Tak ale do podrobností, to chcem počuť do detailu. To nemyslíš vážne, že ona stále telefonuje? Ja sa nezastavím, lebo ma... Telenoveluje. Ale ja mám... Slečna, prosím vás pekne. Počkaj. Hlasno telefonujete. To mne vravíte? Áno. Ale to samo, že zdať, lebo to tie kolejnice tak hučia. A ako ti to povedal? A kde ti to povedal? A hlavne prečo ti to povedal? Príbeh z telenovely nikomu deň nespraví. Že všetkého veľa škodí, sa len tak nevraví. Veď nakoniec nie je nič ťažké na tom. Deň čo deň, čo deň slušne vlakom. Dobre, dobrá, počkaj chvíľočku. Prosím vás, chalani, nemáte nabíjačku? Nemajú. A nevadí, ešte mám 70%.